Čaute, ja som Jozef a ja vás tu vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to nábor na tento nový server, čo máme vlastne založené s Deadbamom, ktorý je tu so mnou. Dobrý deň. A dúfam, že sa vám tento server, možno keď príde, bude páčiť, lebo dárame to v ten deň, keď sme ho aj založili a už je celkom dosť ľudí. A dúfam, že sa vám to bude páčiť. A za nami je Troxicen. No hej. Ináč IPčko bude v popise videa a vlastne môžeme sa dať k náboru. Takže o čo je tu vlastne nábor, jaké veci, takže je tu nábor na hlavného admina, dvoch adminov a buildera a helpera. Takže toto je 5 vecí, povedzme, na ktoré je tu nábor. Ako sa vlastne dostanete do tohto náboru? Do komentárov nám napíšete váš Skype a čo ešte poznáte možno z Minecraftu, zo serverov, že aký ste skúsení, ale hlavne aby tam bol teda ten váš Skype a my už sa potom nejak cez ten Skype dohodneme. Takže tak. Neviem, že či Deadbam chce ešte niečo k tomu povedať. Neviem, nemám k tomu čo dodať, takže... Takže asi tak, toto by bolo všetko, nezabudnite aj like, odber, koment a prísť na tento server. Čau. A zdieľať ho. No, hej. Čus!